Nahrávam. A do piče, no. Poďme niečo kamerovať. Poďme. Jaký orol. To je môj orol. Ten Hej, aký bezďak. ten čo tu robí? To vypadá jak najebaný, ne? A v pravej chvíli som začal kamerovať, to je aká som. No čo je? Pozor čo. Moje miesto. Dobre retardovaný, čo? On sa zase robí, ak vždycky. Fuj! Poďme preč, poďme preč. Poďme niečo natáčať. Skúsme na to zabijem. Orol. Čo tu robí? To si sedíte na mojom mieste. Niečo kamerovať, no. Ináč videl si to nové video na YouTube, už ani neviem, jak si to volá. Nevidel. Koľko si... Čo je? Čau, Filip. Kokot, nehaj ma. Ne? Choj do piči. Čo ti je? Nosi. Čo motíš kameru? Koľko sa vytúpil, že sude. Ja sa ho bojím. On je dobre najebaný, čo? Ja, ti najebaný. Pravé ruškové. To je dobré fotka. Ja potom padne ponaj. Musím. Majte chvíľu, najmä sa aj... Ale rozmazané. Aj to tam jeho nožda. Káre. Karhel. Káre. No, odpoď ma. Do piče rýchlo, lebo to svrví jak kokot. Však ty si strom. No, piče, poď ma. Čo je? No, ty si skáhel. Piča. Fuj, ty se prestrel sám na auce. Kokot. Neviem. Sme vo veľkom pralese. Predierame sa tu stromami a musíme si nájsť niečo na jedlo. Vidíte? Tuto tieto bobule. Je sviedle. Fuj, zaotrávim sa. Veľký prales. Ukážka vo veľkom pralese končí. Čo? Jaj. Pika!